Príjemný podvečer, moje meno je Palo Iglo z Iglo Brothers z Demenovskej doliny. Vítam vás pri mojom prvom a dúfam, že nie poslednom podcaste, ktorý dnes nesie taký príznačný názov Beštia útočí. Mojimi dvomi hostiami budú v tomto podcaste moji dvaja kamoši. Jeden po mojej ľavej ruke Tomáš Kučera alias Cool, ktorého poznáte všetci z YouTube alebo z rôznych škôlok, kde sa venuje besedám. Bol skvelý vodný slalomár a reprezentant a túto kariéru chtiac nechtiac tiež ukončil a začal sa venovať športu trošku inak, a to spoza objektívu kamery. Samozrejme, niekedy potreboval Tomáš vypnúť, takže obliekol si túto masku, ktorú má dneska na sebe, a zlákala ho čaro liptovskej prírody, kde sa s objektívom túlal oveľa viacej a viacej. Všetko smerovalo k tomu, že potreboval aj trošičku adrenalínu, žetomy, a vlastne objavil si čaro vlastne našich liptovských chlpáčov, ktorých si začal nejak tak točiť, vnímať, študovať a trošičku sledovať. Takže vítam ťa v tomto podcaste. Ahoj. Ďakujem pekne, priatelia. Ja som momentálne medveď. Dám si dole. Trošku sandy, nech máme teda, keď chodím už po tých škôlkach, ako si spomínal. Si sa zapotil určite teraz v tej maske. To som sa tam aj zadýchal. Naozaj mám dosť, keď aj sa naháňam s tými deťmi. Ďakujem pekne teda prvom rade za pozvanie a verím, že môžeme sa niečo nové dozvedieť. Určite, pretože tým mojim druhým hosťom je môj ďalší kamarát a tentokrát je to Tatranec, čiže aby sme to mali také kombo, máme Liptáka a máme Tatranca. Z Tatranskej Lomnice prichádza Martin Paleš. Peleš, prepáč. Ahoj Martin. Vlastne my dvaja sa poznáme aktuálne z kurzu horských sprievodcov, kde si mi tak nejak tak prišiel do rany a myslím, že aj naše rozprávanie nabralo taký správny smer. Ty aktuálne pôsobíš vlastne v zoskupení alebo v organizácii Lesmír, dobre hovorím? Občianske združenie Lesmír, presne tak, kde pracuješ alebo funguješ ako sprievodca. Tak? Ako lektor. Ako lektor, áno, a plus nejaký koordinátor, ale viac menej lektor. Lektor, ako si máme predstaviť, že ako lektor... to vyzerá? No, taký lektor pre Lesmír funguje štýlom, robíme na rôzne témy, robíme edukatívne buď exkurzie, výlety do prírody priamo do terénu, alebo chodíme medzi ľudí, či už sú to hotely, ale hlavne, čomu sa venujeme, je mládež, takže do škôl a robíme prednášky na rôzne témy. Je nás tam viac, každý je odborníkom na tú svoju tému, či už sú to pralesy, lesy ako také, či už je to voda, alebo v mojom prípade veľké šelmy, teda špeciálne medveď. No a snažíme sa posunúť ľuďom, verejnosti, čo najviac z tých našich skúseností a rozšíriť vlastne povedomie o tom, aké je niekedy často vzácnosti Slovensko skrýva, a veľa ľudí, ktorí sa prechádzajú slovenskou prírodou, o nich ani netušia. A skoro by som povedal, že to znie až ako tvoj brand Natural Guiding, tak? Niečo na ten štýl? No môj Nature Guiding som si založil, tuším, že v roku 2017 ako sprievodca v cestovnom ruchu. Nakoľko tá príroda mi učarovala. Som síce Tatranec, ale nie rodený. Ja som sa do Tatier prisťahoval. Ja som rodený Dubravčan. Ale... takže si domáci vlastne. Si domáci v Tatrách, to ber to tak. Hej, áno. Z jednej aj z druhej strany. Ale každopádne v Tatrách som našiel to svoje, aj štúdium a neskôr naozaj aj to vyžitie sa, či už športovo, alebo akýmikoľvek mojimi záľubami, či už teda po tom štúdiu tej vysokohorskej biológie začala byť vysokohorská príroda, čo z toho vyplýva, ale hlavne teda tí medvede. Nejak mi učarovali a preto tým smerom som šiel aj ďalej v rámci štúdia a v podstate tým zvieratám venujem značnú časť svojho života, či už pracovnú, alebo aj vo voľnom čase. No ja viem o tebe, že ty nie si len taký, že hobby filmmaker alebo hobby pozorovateľ, povedzme ako je Tomáš, ale ty si doslova, myslím, že aj vyštudoval nejakú environmental science. Ja som bol v Norsku, po Javorine,
som študoval Environmental Science, z Norska som si potom to svoje štúdium preniesol sem domov z určitých dôvodov a hlavne z toho, že tu sa dali študovať a v Tatrách, kde som sa tesne predtým presťahoval, tie medvede, takže som si to doniesol sem. No a to ma priblížilo od tej hobby časti práve k tej aj profi, lebo ukázalo sa, že ono nejaké to úsilie niekedy aj prinesie to svoje ovocie a cez sprevádzanie, cez pozorovanie, cez stopovanie a cez tieto moje voľnočasové aktivity som sa dostal v podstate medzičasom aj do štátnej ochrany prírody a pôsobil som vlastne v tom severnom zásahovom tíme, takže tie skúsenosti sú nielen z tých divokých medveďov v prírode, ale práve aj z tých problémových medveďov medzi ľuďmi v intravilánoch. No takže vidím, že voľba na týchto dvoch pánov padla skvele. Vlastne máme tu taký prierez liptovskými a prierez možno, že tatranskými skúsenosťami s medveďmi, o ktorých sa budeme baviť, pretože je to ozaj taká téma, myslím, že ktorá víri a čerí slovenské vody v celej spoločnosti aktuálne. Vlastne proste čo sa aj deje, čo sa odohráva hlavne aj v médiách a na našich lúkach za domami. Takže možno, že o tomto by som sa s vami rád chalani pobavil, že ako vnímate takú celú situáciu vy, pretože ja už mám taký pocit, že sme nejak tak opäť rozpoltení ako národ na nejaké dve polovice pomaly. Jednu proste zaujíma, že Pane Bože, dokedy budeme toto počúvať, dokedy budeme toto čítať, dokedy ideme stále pozerať a bať sa chodiť niekde vonku a zožerú nás, nezožerú nás, prečo sa to takto deje, ako sa to proste mohlo stať, že to došlo až tu a bojíme sa s deťmi ísť niekam a máme takú možno, že takú tú druhú skupinu, ktorá si zase povie, že no, nie je ich až vôbec toľko veľa, ako to možno, že tie médiá ozaj dokážu rozmazať a priznám sa, že ja som tak niekde medzi, pretože fakt, že x rokov bicyklujem na horskom bicykli a popravde po mojich 2 až 3 stretoch, jednom celkom desivom, som tak trošičku aj vypustil už ten horský bicykel a jazdím skôr na cestnom sám moc si rozmyslím teraz, kam idem, doslova je to tak, ale na druhú stranu fakt, keď si čítam titulok, že beštia útočí a potom na ňo kliknem a je tam správa o tom, že pri Gánovciach roztrhal medveď jelenia, tak si tak kladiem otázku, že čo mal, roztrhať tofu, alebo proste niečo, že vlastne ako keby sa stále vytváral ozaj až extrémny strach a jednoducho potom je to aj vidieť na tom správaní, proste aj my v práci, keď máme trebárs či už školy v prírode, vidíme na tom, ako sa vlastne učitelia boja, rodičia nám volajú jednoducho, že či to je bezpečné, či môžu ísť vôbec napríklad na Vrbické pleso. Takže aj mňa to tak ako osobne zaujíma, že ako vnímate vy tú situáciu, určite sa vás každú chvíľu niekto pýta na ulici alebo kamoši, všetci, čo vás stretnú, asi nemáte inú pomaly tému, len počul si, tam je medveď, počul si, videl si, nebojíš sa, takže ako to tak vnímate postupom časov, rokov, lebo asi to bolo inak pred 5, možno 10 rokmi, inak je to teraz a moja otázka je možno, že aj na vás, že a kde to bude za 5 rokov napríklad, že či je to takto, ako je to nastavené, to ma tak celkom zaujíma, že či je to úplne, že OK stále, alebo je to ozaj len tými médiami. Možno môžem si vybrať? Skúsim Martina najprv. Dobre. Mňa si vybral? Dobre, no z môjho uhla pohľadu, čo sa deje? Medveď je téma, ktorá rezonuje v Slovenskom bez debaty posledné roky extrémne. Najväčší problém je, že na Slovensku spomenul si to krásne, si to vystihol, že na Slovensku polarizujeme spoločnosť jednoducho v každej téme, to je jedno, či sa od zdravotníctva alebo čohokoľvek bavíme. No a medveď, nakoľko je silná téma, je veľmi účinná zbraň v rámci médií na šírenie nenávisti, strachu. Strachu sa podľa mňa s ľuďmi ľahšie manipuluje a tak ďalej. Aby som prešiel k tomu, že ako to vnímam. Robím prednášky, či už po hoteloch, alebo po školách, už roky a často, takmer vždy na tej prednáške, tí ľudia, ktorí vyslovene idú do živého a pýtajú sa, a je ich veľa a prečo sú premnožené a bojíme sa chodiť do lesa, tak ja začínam tak z kraja. Videli ste už medveďa?
Drvivá väčšina ešte nie. Ďalšia otázka. Ak náhodou áno, čo sa naozaj málo kedy stáva, má nejaký nepríjemný stret s medveďom alebo nejakú situáciu zažitú s medveďom niekto z vašej rodiny, z vášho blízkeho okolia, veľmi často tá odpoveď, hovorím na horských hoteloch v Tatrách, odpoveď je zase nie. Odkiaľ sa vo vás vzal ten pocit, že sa bojíte ísť do lesa, lebo za každým druhým stromom na vás čaká medveď, aby vás roztrhal? Jednoducho je to z tých médií. Je to tak silný tlak na tých ľudí, ktorí v živote medveďa nevideli, že to, čo je teraz, už som o tom počul z viacerých zdrojov, takže na tom asi niečo bude, že ľudia odhlasujú ako zabukované nejaké pobyty v horách a podobne kvôli medveďom. Značná, až by som povedal, drvivá väčšina z tých ľudí v živote medveďa nevidela. Najviac medveďov na Slovensku, nemáme ich málo, to si nebudeme klamať, na Slovensku nemáme málo medveďov, ale podľa mňa ich je najviac v médiách. Ak ti môžem do toho trošku tak skočiť, ako to si mi troška prihral s tým hotelierstvom do rany, pretože fungujem a pracujem tam, kde pracujem samozrejme. Pamätáte sa, keď vypukla vojna na Ukrajine a Slováci kupovali vlastne kanistre plné benzínu a my sme ozaj 2 týždne nevedeli predať izbu. Vlastne ja mám taký pocit, že keď sa stalo to nešťastie v Demenovskej doline, my sme to najprv tak s takou nadsázkou si povedali, no, aby nezačal byť ten problém napríklad v cestovnom ruchu, ale ešte sme si tak vravili, nebude to také strašné, ale zrazu máme každý týždeň niekde v médiách medveďa a zrazu sme zistili, že ozaj to tam smeruje. Čiže ten faktor strachu určite zohrával nejakú rolu, to berem a neviem, možno, že na Tomáša, na teba, ja som tiež teraz chodil okolo Ilanova závažnej poruby a tak s mojím malým synom a počul som už kadečo v podstate o týchto lokalitách, tiež už sa tam moc nebicyklujem sám aktuálne, hlavne podvečer po starých bežkárskych tratiach. Myslíš, že tiež ako ten nárast, alebo aký je ten taký nejaký pocit z týchto liptovských oblastí pre teba, že je ľahšie aktuálne stretnúť medveďa ako pred 5 rokmi, alebo... Keď to poviem tak objektívne, v prvom rade poviem, že ja nie som odborník na medvede, pretože som vlastne filmár, pozorovateľ. Čiže ale ty si cool. Ja som cool, presne tak. A pozdravujem Michala, ktorý sme cool založili. Ide o to, že cool funguje ako tak asi približne 15 rokov. Čiže 15 rokov asi chodím do tej prírody a venujem sa tomu teda filmovaniu. Pred 15 rokmi, keď som keď sme začali chodiť do lesa, tak nám stačil medveď, keď bolo z kopca na kopec napríklad. Hej. Že bol ďaleko, aj to bol problém ho vidieť. Hej. Sme ho stopovali, ja neviem, možno týždeň, 2, niekedy mesiac a nevideli sme medveďa. V dnešnej dobe, keď napríklad idem na jeleniu ruju, tak vidím viac medveďov ako tých jeleňov. Hej. Nevravím preto, že je viac medveďov ako tých jeleňov, ale možno je väčší pohyb tých medveďov v niektorých lokalitách, ktoré navštevujú aj ostatné zvieratá. Preto ľudia si väčšinou myslia, že kde sú aj jelene, tak sú v podstate aj premnožené medvede. Ja neviem, ako to vnímať, keď sa pýtam konkrétne na Ilanovskú dolinu, aj keď sem tam chodím, ale ja hlavne chodím západné Tatry, teda na druhej strane. A je ich teraz viacej, ako ich bolo v minulosti. Asi tak by som to teda zhrnul, že ten stret s medveďom je teraz jednoduchší, ako to bolo v minulosti. OK. A my, ako takí laici, alebo takí návštevníci prírody sa tak trošku pýtame, že a vy možno, že o tom niečo viete viacej, alebo možno minimálne Martin, že kedy sa s tým, treba aspoň ja sa pýtam, že či nie je na čase sa nad tým nejako zamyslieť v podstate, lebo ja rozmýšľam nad tým, že nie, že dneska je to takto, lebo vidíme, že z roka na rok je to horšie, alebo horšie. Minimálne je to viac medializovanejšie, možno, že kde tu nejakých viacej stretov ohlásených, kto vie, koľko je neohlásených, napríklad ja som tiež nikdy neohlásil, jednoducho. Ale dnes už vidím aj vlastne ten Instagram, ako mi horí v podstate videami, vidím samú medvedicu, a nie, že s jedným, ani nie, že s 2, ale už vidím samé video v podstate s 3 mladými, ktoré budú za rok o 50-70 kg ťažšie a za ďalšie 2, 3, 4 roky ich bude XY v podstate, hej, že kam toto môže smerovať, alebo či tam je nejaké riešenie, alebo či je to ako, možno, že ešte to ma zaujíma, či to je ako v pohode stále, Maťo? No, toto je, medveď všeobecne je jednoducho téma široká, nie je to len o tom zvierati alebo o tých stretoch. Tu narážame na veľmi veľa okolností. Samozrejme, že každého jedného človeka, ktorý sa bojí alebo má obavu alebo má tie strety za sebou, zaujíma len to, že prečo tam, kde nebol medveď, je teraz medveď a prečo medvedice majú viac mladých. Keď sa na to pozrieme trošku
z väčšieho meritka alebo z väčšieho odstupu, tak čo sa za tých posledných 15 rokov zmenilo? Okrem toho, že tých medveďov tu máme viac. Zmenili sa dotačné schémy a tam, kde sa predtým napríklad... Dotačné schémy na čo? Na bioplínové palivo, to znamená kukuricu na veľkých poliach, ktorá sa nám presunula. Ja napríklad si pamätám, mám tie cesty cez Slovensko celkom zažité, rokuce a jednoducho kukurica v okolí Ružomberka, Mikuláša, Popradu nebola úplne bežná záležitosť. Boli zemiaky, kedysi však aj Liptov bolo. A okolo tých zemiakov ešte bolo kde tu nejaké stádo, napríklad s ovcami alebo s niečím, kde sa hýbali ľudia v okolí tých dedín. A teraz tu máme obrovské lány kukurice, ktorá nie je na jedlo pre nás, pre ľudí, ale jednoducho za príspevok ide do bioplynu, jednoducho nie pre nás. Kukurica ide do bioplynu? No na to sú tie schémy nastavené, že jednoducho vypestujeme a je to na palivo. A preto ja sa v lete vlastne nebojím chodiť, čím som vyššie, tak sa bojím menej, lebo viem, že vlastne v lete všetky medvede sú na podhorí, jednoducho, a ležia v tej kukurici a proste tankujú ju. Ako zjednodušene povedané, pohľad na človeka leží ako úplne laicky. Pohľad na človeka, medveď je vysoko inteligentné zviera a veľmi prispôsobivé a veľmi rýchlo prispôsobivé zviera. Keď si predstavím, že mám vo vedľajšej miestnosti prestretý švédsky stôl, alebo si musím ísť obliecť sa a ísť si nakúpiť do obchodu a potom si to prísť domov pripraviť, ktoré si vyberiem. Samozrejme, že ten švédsky stôl. Kukurica je vysokokalorická strava a keď ju mám jednoducho v podhorí v takých lánoch, v akých ju mám, tak jednoducho ja nemám potrebu chodiť nikam inam, ja budem zalezený pri tej dedine a budem to tam futrovať až do toho augusta, kým mi to neskosia a potom si to ešte pozbieram tie zvyšky. A ešte jednu vec, ktorá je dôležitá, to je otázka na tie mladé, že prečo ich je toľko. Medvedica, je to veľká zaujímavosť v prírode, ale medvedica sama sa rozhoduje, koľko bude mať potomstva a rozhoduje sa o tom jej telo, jej schopnosti, jej skúsenosti a tukové zásoby v októbri a vtedy ona sa rozhoduje, koľko tých vajíčok oplodnených sa ujme a medvedica, ktorá žije na divoko niekde na čučorietkach, zjednodušene povedané, v závere doliny, koľkokrát až do 8. roka nebude mať potomstvo, aj keď sa párila, ale medvedica, ktorá je zvyknutá, my sme v Tatrách mali problém s odpadom, ale na Liptove, hlavne Liptov alebo Podpolianie, hej, okolie Očovej a tak ďalej, to sú medvede, ktoré sú rok čo rok a medvieďatá, ktoré sú rok čo rok odchovávané na vysoko kalorickej strave v enormných množstvách a preto tá medvedica si dovolí mať toľko tých mladých. Keby to mala uživiť z prírodných zdrojov, medveďov v oblasti, to je jedno, či sa bavíme o Poliane, Nízkych Tatrách alebo celých Karpatoch, prírodzene, kým človek nezasiahne, bude toľko, koľko sa ich potravne a priestorovo uživí. Slovensko je lesnatá krajina, tá úživnosť územia je relatívne vysoká, už len v lesoch, ale tým, že my ju suplujeme až niekoľkonásobne, vysokokalorickou stravou, ktorú doslova ešte aj tým, okrem tých polí, ešte ju aj vozíme tým zvieratám do lesa, my zvyšujeme tú únosnosť územia umelo a dávame tým zvieratám možnosť, že aha, však tu máte žerte a ťaháme si ich tým ešte bližšie k sebe. Dobre, ale kým tá kukurica nie je, lebo jej to trošku trvá, hej? To ma teraz dochádzam vlastne aj k tým všetkým videám, vlastne tým korzujúcim viac menej medveďom, aj ty si to máš dneska vravel, zas v Prosieckej doline, tam. Skôr mi to príde teraz čo oni teraz hľadajú, alebo korzujú, alebo ako je to aj s tou rujou, to ma napadá, lebo my sme mali taký prípad vlastne na bicykloch, na Tatranskej magistrále, kedy nás prehnala tiež medvedica, že mi to pripadalo ako keby, keď sme sa nad tým tak zamýšľali, že prečo sa sťahujú toľko k tým ľuďom, že či je to možno, že aj tými samcami, ktoré môžu tie malé medvediata proste zabíjať, alebo či je to ozaj tým, že hľadajú nejaké, ja neviem, smeti, alebo vedia, že tam tie polia sú z minulých rokov, čakajú, kým tam niečo bude, či sa tam chodia pásť, alebo čo je vlastne na tom také, že mám taký pocit, že prečo si nenájde taký ten svoj okruh, kde ona si tak driemka, počká si na niečo, ale teraz mi to príde. Máte stále video z Lomnice, zo Smokovca, tam prejde cez cestu, tam na Slieskom dome ste určite videli na tých snehových poliach, teraz ako si celý Sliesky dom vlastne natáčal ďalšiu, že vlastne ten perimeter, v akom ona sa pohybuje aktuálne, než tie
kukurice povedzme, že budú, že či je to také, že normálne, alebo čo ona vlastne robí, že hľadajú tú potravu, alebo má nejakú skrátka, že tu sa chcem dostať z bodu A do bodu B a zase sa vrátim späť, alebo vlastne ako to funguje ten pohyb napríklad. Tak v podstate, keď si spomenul tie sociálne siete, naozaj je to, v dnešnej dobe je to naozaj veľmi silné médium, pretože niekto si to odfotí z auta, hneď to na sociálne siete, takže tam je medveď, preto tak vyzerá, že sú všade. Čo sa týka tej jary, v podstate teraz, keď vychádzajú tie malé medvediatá z medvedicou vonka z toho brlohu, zároveň keď je odrastené mláďa po tých 3 rokoch, tak v podstate opúšťa tú svoju matku, alebo tá medvedica ho vyženie, s tým, že to medveďa nemá kam ani ísť, pretože nemôže ostať v tom hlavnom teritóriu, pretože tam bude obchádzať teraz ten samec veľký medveď, ktorý si hľadá rujnú medvedicu. A keby ho niekde stretol, toho mladého, tak určite by ho zabil, ak není jeho potomok. Samozrejme. A odkedy dokedy je tá ruja vlastne, alebo ako to funguje? Ruja prebieha v máji a v júni. Čiže teraz. Teraz nám vlastne vrcholí, áno. Teraz, čiže aj preto sa vlastne oni to čiže teraz pendlujú a zároveň si hľadajú tú potravu a ako spomínal teda, že keď ich pozveme a vidia pri tých kontajneroch, že je dostatok tej potravy, tak kde pôjdu? Pôjdu hore do lesa, keď moc nemajú teraz tých lesných plodov, čiže skôr sa budú sústreďovať okolo tých kontajnerov a preto vznikajú potom tieto problémové medvede. Tie zvieratá, opäť prichádzam k tej inteligencii. Tá medvedica má prejdené to svoje prostredie. A jednoducho, keď vie, že okolo tých ľudí nájde niečo, teraz nehovorím ani o kukurici, ani o košoch, ale jednoducho tie zdroje sú, či už sú to maliny, alebo kvety čučoriedok, alebo čokoľvek. Keď vie, že keď sa tady hýbe, cíti sa tam v bezpečí, tak sa tam bude zdržiavať. Perfektne si spomenul, že jednoducho ten mladý medveď, a nie len ten mladý medveď, ale aj tie medvediatá, ktoré sú s tou medvedicou, keď je vodiaca, hej. Najväčšie nebezpečenstvo pre medvedia je iný väčší medveď. Od malička, úplne od narodenia, tá autoregulácia v prírode funguje, to je prírodná páka na to udržanie únosnej populácie. Čiže ona počas ruje vlastne ako keby sa chce odtiahnuť, aby presne ten veľký medveď ju v podstate pretože veľké medvede k ľuďom nechodia. Veľké medvede k ľuďom nechodia, pretože si vedia obhájiť ten svoj priestor tam. Tam im je dobre, oni vedia, že sú tam, oni žijú doslova ako duchovia lesní. Veľké medvede sa nepotrebujú približovať niekde k dedinám a veľký medveď je ten, ktorý má to primárne právo párenia, on odoženie všetko, čo je okolo neho. A od iných medveďov, od medveďov, na ktorých tá medvedica nemá v rámci obrany svojich mladých, sa bude ťahať preč. Keď sa cíti bezpečne bližšie k ľuďom, čo je logické, pretože tam sa tie medvede nevyťahujú, tak sa tam počas tej ruje často zdržiava, alebo sa vyťahne do oblasti, kde jednoducho tie medvede v tom čase absentujú, to znamená južnejšie časti Slovenska, a hlavne tam sa hýbujú aj tie mladé medvede, ktoré samce, zapálené lítka, ale postava prerasteného psa. To znamená, že je vytlačený, až potom vidíme medveďa premigrovať okolo Nitry, čo som zachytil, alebo okolo Zlína. Zase, médiá to vedia nafúknúť titulok. Medveď 20 minút strávil na jednom mieste. Neviem, či ste to zachytili. No, čo robil ten medveď? No 20 minút mal hlavu pred fotopáscou na zemi a žúval kukuricu. Nasypanú v lese. Mňa aj toto inšpirovalo vlastne k tomu podcastu, čo si teraz povedal, k tomu južnému Slovensku. Bol som minulý týždeň v Košiciach, kde mi práve kamarát hovoril, že išiel bicyklovať na chatu Hrešna, ktorá je nad Košicami. Chcel zobrať nejakých známych, oni povedali, že ostávajú v lesoparku a že nejdu, že sa boja medveďa. Tak ja už pozerám, že preboha, že už v Košiciach ľudia už toto začínajú riešiť, tak aj preto som si tak vravel, chalani, poďme dneska do toho. Ale iné ma ešte napadlo s tým veľkým medveďom, čo som sa chcel hneď opýtať, a ktorí sú medvede viacej dziky, veľkí alebo malí? Ktorých sa viacej bojíte vlastne? Alebo že je tam nejaký rozdiel v nejakom správaní, že je taký ten 100-kilový, alebo je, ja neviem, 300-kilový, ktorý je taký viacej, že by som povedal, že nohy na plecia, alebo čo? Z vlastnej skúsenosti, keď tak môžem povedať pri tých stretoch, čo všetko som zažil, tak skôr tie väčšie medvede majú dostatok rozumu. Alebo teda sú inteligentnejšie ako tie mladé. Možno, že to je presne tak ako u ľudí. Niektorí ľudia majú úplne inú povahu, ako zase úplne niekto iný. Niekto je nervózny, niekto je kľudný. Samozrejme, aj toto podľa mňa je pri tých medveďoch, pretože keď som stretol napríklad veľkého medveďa, tak som videl, že bol kľudný, lebo už mal dokonca stret s nejakým človekom, tak si myslím, že bol inteligentnejší a vedel, že není to taká hrozba. Skôr
som mal také nepríjemnejšie zážitky. O medvedici nevravím, samozrejme, každá medvedica si chráni tie svoje mladé, takže to je strašné, to nechceš, to ja už nechcem. To nechceš, ale skôr si myslím, že tie mladé medvede okolo 100-150 kg, keď sú, tak ak nemajú ešte skúsenosti s tým stretom, s tými ľuďmi, tak vtedy sú nebezpečnejšie, nevedia ani, ako majú zareagovať a čo sa stane. Takže skôr si myslím, že tie mladšie medvede. Ja by som s tou váhovou kategóriou ešte išiel ešte nižšie, kľudne od tých 60 do tých, že naozaj to sú... A tiež je nebezpečný ako taký 60-kilový. 60-kilový medveď premôže, akokoľvek sa môže ktokoľvek prsiť, jednoducho to zviera nosí zbrane so sebou, neodkladá si ich a tie pazúry a tie zuby jednoducho... Máme jedno obrovské šťastie. Obrovské šťastie. Jeden skutočný fakt, že u nás v Strednej Európe nedochádza k predačným útokom. My nie sme korisťou pre medvede, takže kdekoľvek vidíte to strašenie, že požerú nám deti, ako aj u vlkov sa používa, že dokedy budeme čakať a tak, ty si to tak nazval, nejdu nás požrať. Toto v žiadnom prípade. Problém je pri tých mladých, neskúsených, je presne tá neskúsenosť, to, že odšadiaľ je vytlačený a hlavne ten medveď je zvyknutý na konflikt, že ho odniekiaľ toho mladšieho vyženie niekto väčší a hľadá si ten svoj priestor. Medveď, ktorý, to je aj z vlastnej skúsenosti, a reálne medveď, ktorý nevie, na čo reaguje, býva tá reakcia prúčia, keď to tak nazvem, ako keď ten medveď vie, že tam je človek a zažil človeka. Jednoducho húštiny, hej, to je najväčší rizikový faktor, jednoducho idem do lesa, nemám rozhľad, tých mladín máme na Slovensku, či už po veterných, alebo podkôrníkových kalamitách, ťažbách všetkých možných druhov. Máme v dolinách, každá jedna dolina Slovenska má tie obrovské lány novorastúceho lesa, to sú tie miesta, kde tie zvieratá trávia čas, alebo remísky, jednoducho neprehľadný porast. To teraz nemyslím, že poďme všetko vyklčovať to v žiadnom prípade, ako ten potrebujeme tie priestory a máme ich málo všeobecne. Ale pekný voľný les, chceš povedať, že aj pre človeka, lebo vie sa sústrediť na to, čo vidí, aj pre toho medveďa ho dokáže skôr oveľa ako ide o to neprekvapiť toho medveďa v konečnej situácii a hlavne zo strany teda toho stretu ten medveď, keď nevie, na čo reaguje, tak často jednoducho, keď sa cíti ohrozený, tak pôjde, hej. O medvedici s mladými máme obidvaja tie skúsenosti, že naozaj tá medvedica, keď si ich nestihne upratať predtým, že ju prekvapíte, tak jednoducho pôjde medzi vás. Najčastejšie je to ten fake attack, alebo zastrašujúci útok, že ona jednoducho vydupe alebo vybehne na značnú vzdialenosť. No poznám veľmi dobre. A preto sa ty si mi to spomenul, to bol silný zážitok. Ja sa paradoxne menej bojím na pešo, lebo som pomalý, relatívne stále vieš pozerať vľavo vpravo, ako aktuálne na bicykli, lebo na bicykli som veľmi rýchly. A presne toto sa nám stalo, že sme prekvapili takto medvedicu, ktorá už nemala šancu inak zareagovať. Jednoducho letela po nás a to boli fakt sekundy a šťastený jednoducho, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, ale a preto mám taký vlastne už teraz aj trošku blok na tom horskom bicykli sám jazdiť niektorými tými liptovskými zákutiami po tomto zážitku. To je, prepáč, povedz. Tak to je v podstate prirodzené. Každý rodičia si chránia tie svoje mláďatá. Ale ja som jej nechcel, vieš, nejako, ale som mierumilovný. Ak nevedela, ty si veľký chlapísko, Palo, videla v tebe nebezpečenstvo. Ide samozrejme o tú ochranu svojich. Na tom bicykli veľa ľudí jazdí na bajkoch. Ja jazdím sám na bajku a či už je to na pešo, alebo je to na bajku, čím som starší a mám viac tých skúseností, tak sa potom zamýšľam nad tým, že čo som stváral svojho času a úplne bez nejakého rozmyslu roky dozadu. A v pohode. A do dnešného dňa to robí kopa ľudí. Na tom bajku. Pomôže mi rolnička dneska. Aktuálne mám takú fotku, som dostal úplne že nádhernú fotku, potom ju postneme, v podstate neviem, že či to na kamere bude vidieť už ako niektoré reťazce začínajú predávať rolničky alebo zvončeky, začínajú ich predávať ako plašičku na medveďov. Pomôže mi na bajku táto plašička na medvede po novom teraz?
Tak v podstate je to asi najjednoduchší spôsob. Je to roľnička, ktorá vydáva, samozrejme všetci vedia, ale sú aj také teórie, že cingáš, ale cingáš ako ovečka. Je to tak? Či to sú tie super vtipy. Ja tiež si myslím, že nie. Ale... Že proste iba... Ako to, že sa hovorí, že medveďom potom pripomínaš ovečku a to je úplná hlúposť. Čiže je dobré mať vlastne tú roľničku, alebo niečo, čím vydávaš nejaký zvuk. Ja nevravím, že roľnička je všeliek a že je to úplne super. Mne by to napríklad liezlo na nervy, keby mi to má stále... Na bicykli to nemôžem mať v podstate. Nie, že na bicykli aj na pešo je jednoducho. To je strašne ako cingajú niektorí ľudia. Ja som zvyknutý odjak živa, väčšinou nosím kľúče na karabínke zavesené. To znamená, že keď kľudne kráčam, tak to nie je počuť, tak to až tak neštrngá. Keď sa niekde ponáhľam, alebo čo, robí to nejaký zvuk. Úplne rovnako ako roľnička, aj ako kľúče, funguje také rozprávanie v takom tóne, ako sa teraz rozprávame my. To znamená, preto medvede nenapadajú moc teda ľudí, ktorí idú vo väčších skupinách, už vôbec nie deti, lebo deti je počuť za... No, toto mám zážitok aktuálne, že tiež učitelia s 50 žiakmi v škole v prírode nechceli za ním k Verbickému plesu. Ako vy sa smiete, ale aktuálne máme v práci takéto zážitky, že sa ma aj ľudia pýtajú, či je to bezpečné sa ísť prejsť tam. A tiež som im musel vysvetliť, že asi 50 žavotajúcich detí, tak ten medveď je pravdepodobne radšej 10 kilometrov za horami, za dolami, lebo to nechceš počúvať v podstate toto celý deň. Neviem, či môžem do toho tak vstúpiť po podstate, že či s tými deťmi, alebo keď ich počujú. Zhodou okolností minulý týždeň sa stal jeden taký prípad. Boli deti v škole v prírode, nebudem konkretizovať, ktoré a z ktorej škôlky a kde, ale proste obedovali o 12:30 na obed, na takej vyvýšenej terase na jednej chate, čo boli v škole v prírode a v podstate o 12:30 išiel mladý medveď cez detské ihrisko. Bolo to pri lese, tak si myslím, že ten medveď, ak je zvyknutý aj na ľudí, že pozná tie hlasy, tie zvuky, tak a ešte mladý, keď je, tak sa nebojí. A nemal by spať o 12:30 na obed, alebo také deti. No hlavne prečo sa toľko pohybujú v podstate? Hlavne by tam nemal byť ten medveď. Jednoducho. A minimálne na detskom ihrisku. Mám pocit, že vždycky všetci nechoďte za rána, nechoďte za večera alebo podvečera, ale teraz mám pocit, že sú všade, je ich plno a cez deň aj mi úplne jedno, či je 30 stupňov, či je, ja neviem, aké počasie, alebo koľko je ľudí. Mám taký pocit, že teraz sú proste roztatárení všade možne. No, jedna vec je, že sú roztatárení a druhá vec, že sú také kategórie tých medveďov, alebo skupiny tých medveďov, čo sa týka straty plachosti, keď to tak nazvem. A prečo stratili tú plachosť, keďže hovorí, že strata plachosti? Jednoducho, zvieratá v rôznych oblastiach majú rôzne interakcie s tým svojim prostredím. Poviem príklad Vysokých Tatier. Vo Vysokých Tatrách na relatívne malom území, čo do dĺžky, alebo teda čo do priestoru. Nie je to Kanada, jasné. Áno. Máme nejaký počet medveďov, plus minus na ten TANAP, ktorý sa nejak extrémne hýbe. Nepýtam sa, lebo tomu neverím stále tým rôznym, či môžeme tomu veriť tým číslam, že také, že štatistiky číslam sa dá zarátania. Veriť. Ako tisícky medveďov na Slovensku nemáme, ale keď niekto naráža alebo keď sa naráža napríklad na tie štúdie, alebo na tú konkrétne poslednú štúdiu, lebo tá predtým bola, tá od Pavleho bola tých 1256, tá posledná 1056 a naráža sa na ňu, že vyzbieralo sa málo vzoriek a tak ďalej. Sú oblasti, ktoré boli aj z môjho pohľadu slabo vyzbierané. Jednoducho, toto je zase tá polarizácia spoločnosti, že tak si zbierajte, ale keď to spravíme všetci, odborníci a zozbiera sa dostatočný počet vzoriek, tak potom nemôže nikto nič povedať. Ale aj keď sa zozbiera menej vzoriek, tak sa len otvorí ten interval. Ako nejaké číslo vyjde a ten interval je širší. To znamená, že niekde, keď vyšlo 1056, tak ten interval je dostatočne široký na to, že niekde okolo tých 1500 je tá horná hranica toho intervalu. Niekde to plus minus niekde tam, ale k tým skupinám tých medveďov a tomu správaniu s tým detským ihriskom krásne Angličania na to majú, alebo teda po anglicky sú na to krásne výrazy. Jeden je, že habituated, a druhý je food conditioned. Sú oblasti, teraz zabrdnem mimo Európy, Yellowstone, hej, tam sú tie bear jams, tie zápchy, že jednoducho ľudia si točia tie medvede a tým medveďom je úplne jedno, že okolo stojí 300 ľudí v autách, trubia po sebe, fotia a tak ďalej. Ale takisto sa tie medvede hýbu poza tie osady alebo poza popri kempoviskách. Habituated znamená, že to zviera toleruje ľudskú prítomnosť.
je úplne iný, aspoň z mojich skúseností, je úplne iné stretu. A je nebezpečný, alebo tiež preto je ten nebezpečný. Habituated už má posunutú tú zmenu správania, hej, tú toleranciu. Každé zviera, aj každý človek, my máme svoju komfortnú zónu. Niekto sa s druhým človekom dokáže rozprávať takto blízko, že tomu druhému je to nebezpečné, jemu to je úplne v pohode. Aj tie zvieratá to majú a tým som začal s tými Tatrami, že v Tatrách na to malé územie máš ku 4 miliónom alebo cez 3,5 milióna ľudí ročne. Ten pohyb tých ľudí po tých chodníkoch tatranských alebo okolo osád je neskutočný. Tie zvieratá to vnímajú a svojím spôsobom posúvajú tiež tú svoju komfortnú zónu, že sa skracuje tá zóna. Že jednoducho toleruje, že tam je taký pohyb ľudí, taký pohyb. Sú rôzne oblasti Slovenska. Potom máš, ja neviem, strelím teraz Šťavnické vrchy alebo Kremnické poľana, jednoducho tam je tá návštevnosť v desiatkách tisíc, hej, v porovnaní s tými Tatrami. A tam je zase tá komfortná zóna niekde inde, na niektorých miestach potom sú lokality, o tom sa možno ešte pobavíme neskôr. Ja napríklad mám fotku od kamoša Medvedice, ktorá čaká pod Tatranskou magistrálou medzi Hrebienkom a Rajnerkou. No na mňa vždy Tatranská magistrála, to je moje, presne. No len trošku, ešte na frekventovanejšom mieste, ako sa to tebe stalo. Ľudia, teda veľmi drvivá väčšina ľudí, kto bol v Tatrách, pozná teda tento chodníček medzi Hrebienkom a Rajnerkou. Medvedica v tej kalamite 4 metre pod chodníkom za kmeňom čaká, lebo hore-dolu chodí hore-dolu 1000 ľudí. A keď sa tam vytvorila dostatočná medzera a tá medvedica jednoducho mala ten priestor, uznala za vhodné, prebehala smerom do Slavkáča a nikto ani netušil, že tady prebehol medveď. Lebo tá komfortná zóna, to privyknutie toho zvieraťa je už posunuté úplne niekde inde. Hej? No a zase teda k tomu pieskovisku. Toto už je vec, ktorá je na mieste, aby sa riešila. A ja som za ochranu zvierat a všeobecne, ale ja som aj za zdravý rozum. A vždy nájsť ten zdravý konsenzus sa dá, len si treba sadnúť a normálne sa o tom baviť. Jednoducho máme tu na to páky a nielen teraz, v tomto momente, v posledných mesiacoch sme našli ten správny spôsob, ako riešiť tie medvede, ale tie páky tu na to máme, aby sme odstraňovali tie zvieratá s zmeneným správaním z populácie. Len to treba robiť s rozumom a naozaj sa tomu venovať a vždy hľadať aj ten dôvod, že prečo ten medveď vlastne sa nebojí ľudí, alebo prečo mu nevadí, že sú tam deti obedujú a prejde sa tady a je mu to jedno. Jednoducho, kým nie je v tej kategórii food conditioned, keď to nazvem, alebo privyknutý na potravu umelú alebo prinesenú ľuďmi. V Amerike to ešte berú tak, že ho nechávajú na pokoji. U nás jednoducho tá privyknutie na ľudskú potravu častokrát, my o tom netušíme, ale tie zvieratá už si privykajú na ľudí bez toho, aby sa s nami bežnými turistami stretávali a je to už tam v lese, ten prvý krok. My si vždycky vravíme zase, že kým sa niečo nestane, že dokedy sa má akože, že kým sa čo stane. Alebo ja neviem, vieš, že mám takú otázku, ja si napríklad kladiem. Napríklad aj minulý týždeň, myslím, bolo niekde, opäť som zachytil v médiách, a myslím, že tam bol aj zásahový tím, ktorý vyhodnotil toho jedinca, že je to ešte stále OK. Sice prebehol niekomu opäť cez kurníky, ale že je to ešte stále v nejakom takom, že neohrozuje tých ľudí, ale pritom už to je nejaký intravilán, proste sú tam ľudia. Jasné, že tí ľudia sa potom pýtajú, boja sa, večer sa boja ísť, ja neviem, na záhrade si posedieť pomaly, keď vedia, že už im tam chodí v podstate chlpáč po nejakej záhradke, keď to tak poviem, dokonca aj môjmu kamošovi Filanove takto, a stále je to akože v celku v pohode. No, takže je to taká zložitá téma, ale myslím, že aby som ju nejako tak uzavrel, tiež tak cítime, že asi v konečnom dôsledku a postupne malo by sa aktívne s tým niečo asi s tým pracovať a robiť. Je tak? Absolútne súhlasím, že s tým treba pracovať. Netreba sa však pozerať alebo vyviňovať z toho vždy tie zvieratá, ktoré si na to zvyknú. A 90% ľudí podľa mňa na Slovensku to vníma z toho pohľadu, že v médiách, alebo a nielen v médiách, okolo tých ľudí, že chodia medvede a strátili plachosť, ale mizivé percento ľudí, alebo malé percento, nech to tak nazvem, ľudí sa na to pozrie aj z toho pohľadu, že prečo? My sa musíme pozerať nielen na dôsledok nejakého problému, ale potrebujeme sa pozrieť aj na zdroj nejakého problému. Každá jedna oblasť je iná. V Tatrách to boli dlhodobo
voľne dostupné odpady a medvede na to navyknuté roky rokúce. Každá oblasť je iná. Sú to aj na Liptove mám skúsenosti z tých opustených sadov, ktoré nie sú vysporiadané, staré ovocné sady, ktoré majú 1000 majiteľov, polka je mŕtvych, ostatní ani nevedia, že majú pozemky a jednoducho tam kvasí ovocie na stromoch a tie medvede chodia, lebo to majú rovno pod horou, neoplotené nič a potom samozrejme tí ich susedia majú problém, lebo keď ten medveď dojde na to, že však aj u susedov je zajac alebo slivka, tak majú problém. Vždy konkrétne na tú nejakú oblasť, kde sa to deje, je riešenie, len to treba naozaj aktívne riešiť a nielen bagatelizovať, alebo neviem, ako mám teraz povedať, že dať do jedného, že medveďov je veľa, tak poďme teraz vystrieľať medvede, lebo buď ich vystrieľajme do nuly a nebude tu problém s žiadnym medveďom, alebo sa nad tým aspoň zamyslíme a málo ich tu nemáme, o to pokoj, ale pozrime sa, prečo a akými spôsobmi si ich doslova ťaháme k sebe. Počnúc o tých spomínaných odpadoch v poliach, ale podstatná vec, ktorá sa deje na Slovensku a o ktorej sa až tak nehovorí a žiaľ, to je podľa mňa obrovská škoda, že sa o nej nehovorí, my neskutočne krmíme zver v lese. Chodím stopovať, chodím na prechádzky a jednoducho už ponovom aj v Tanape, dlho to tam nebolo, ale začalo sa viac loviť, to znamená začalo sa viac krmiť a tie zvieratá privykáme na konkrétne miesta. A keď to miesto je niekde kúsok za dedinou alebo za osadou a pravidelne tam donášame potravu, to je jedno, či polku supermarketu alebo kukuricu alebo čokoľvek iné, čo tým zvieratám vonia a nažerú sa tam, to je pre ne odmena, ale vždy to tam donesie človek, to znamená, že je tam ľudský pach a to zviera už tam vníma, že však človek, cítim človeka, no a však a čo, nič sa nestalo, ešte som sa aj nažral. A medvede, ktoré si zvyknú na aktívne doplňané krmoviska, sa od nich nevzdialujú. Preto ľudia často stretávajú za dedinami na týchto miestach pravidelne tie zvieratá, lebo on zalezie do húštiny niekoľko 100 metrov odtiaľ a počká si, kým to tam dojde znova. A keď si takýchto krmovísk nájde pravidelne doplňaných viac, na čo by od nich chodil? Nepotrebuje. A potom sa čudujeme, že stretávame medvede rovno za dedinou. Takže aj tam sa treba pozrieť a samozrejme, keď jednoducho niekomu pravidelne chodí medveď do záhrady, ako tam nemáme o čom, ale máme na to páky aj dnes. Dá sa to aktívne a celkom reálne promptne vyriešiť. Dnes už sa to rieši trošku drastickejšie, dali sa uspávať, strieľať, to už je na kompetentných, ale jednoducho identifikovať jedinca, počkať si, aby to nebolo v intraviláne, lebo kričať tu, že budeme strieľať medvede v intraviláne, sa krásne ukázalo, keď medveď prebehol cez Liptovský Mikuláš a bolo tam koľko policajných aut. Ten policajt rozmýšľa a jednoducho je na to vycvičený, ako on nebude strieľať medzi ľuďmi po zvierati, lebo... Zastrelil by ho vôbec touto zbraňou? Napríklad, čo som počul aj od takých rôznych mojich kamarátov, ktorí fakt už bez pištole do lesa ani na krok, a sami mi povedali, to ma teraz tak napadlo, ako si zabrdol do tých policajtov. Bo nemyslím, že sú vyzbrojení úplne takými nábojmi, aby dokázal skoliť statného medveďa, tak? Lebo začínajú ľudia nosiť ozaj, že pištole do lesa napríklad, ale napríklad niektorí ľudia, ktorí viem, že sa venujú strelným zbraňami, povedali, no tak touto pištolou ho tak maximálne nasere v podstate. Je to tak? Či... Je to tak, musel by si dobre trafiť, alebo na niekoľkokrát trafiť. Dobre, sú niektoré zbrane s tou úsťovou rýchlosťou takou, že to fakt pretlačí ale aj ten kaliber musí byť vhodný na to. Nejaká devina je podľa mňa slabá. Ako nemôžem hovoriť, nie som odborník v tejto tematike, ale sú rôzne aj zakázané munície a tak ďalej. Ale krátka zbraň, ja osobne si myslím, že a to je ďalšia veľká škoda, že robí sa strašíme ľudí, ale nerobí sa osveta. Napríklad už dlhé roky na Slovensku vieme o tom, že funguje, že dá sa aktívne brániť prípadnému útoku medveďa, ale ja chodím po prírode a ako? Ako sa dá aktívne brániť? Brániť útoku teraz, útoku, hej, lebo existuje, aj ich tu máme pred sebou, existuje medvedí sprej, ktorý už vidno, hlavne u ľudí, ktorí chodia do prírody. Ja tomu hovorím, že aj keby som ho v živote nemal použiť v prírode, tak je to výborná psychická podpora, lebo sa viem oveľa pokojnejšie zachovať.
Hasičák. Ďalšia vec, treba s tým aj manipulovať tak ako so zbraňou. Naozaj zo štúdií, opäť snažím sa to, čo publikujem medzi ľudí, vychádzať buď z vlastných skúseností, zážitkov, alebo naozaj nech to je podložené niečím, že nie len tak, že som si prečítal na internete, alebo som počul niekde v krčme. Ten sprej dokáže zabrániť útoku medveďa s veľmi, veľmi vysokou pravdepodobnosťou cez 90%, ale treba k tomu pristupovať ako k zbrani, neublížiť ani sám sebe, hej, vyťahovať ho len vtedy, keď tam ten medveď je, ale nie použiť, keď sa medveď len motá niekde okolo, ale byť pripravený na to, že keby náhodou viem s tým vytvoriť dostatočnú hmlovú clonu medzi sebou a tým utekajúcim medveďom ku mne. Použiť strelnú zbraň pri útočiacom medveďovi, lebo k tomu nedochádza, že ten medveď je ja neviem kde a ja si tam budem sa pripravať. Nežijeme ani v amerických filmoch, ani v počítačových hrách a zložiť medveďa v tých 2,5 sekundách, kým sa ku mne dostane na krátku vzdialenosť, tak toho akurát, jak si povedal, naserieš. A keď už ho stretneš, Tomáš, ty čo, berieš nohy na plecia a drháš, alebo hádžeš sa o zem? Teraz som videl, veľa obcí vydalo také krásne, ako by som to nazval, také newsletter, alebo také na A3, A5, A4, že čo máš robiť, ako si lahnúť a neviem čo, tak som sa nad tým tak akurát zamyslel, spomenul som si na moje strety, teda 2 boli ozaj také, že zaujímavé a vrajím si, takže tak toto určite si na toto spomeniem, milé rád. Asi je to tak a dokonca som videl teraz už asi aj 2 videá niekde na Instagrame, nejaké influencerky a pán tiež v maskáčoch proste dávali k tomu takú nejakú osvetu, viac menej podobnú tomu, ale no čo, lahám či nelahám, či čo? Proste ja som drhal. Prvýkrát som sa postral v podstate, dal som len bicykel medzi seba, ale to bol taký ten medveď, ktorý spravil tie 1-2 výpady voči mne. Vedel som, že tu utekať nemám šancu jednoducho, len sa mu prihovoriť. Až tak, že som začal kričať, vtedy konečne zmizol, odskákal preč, ale fakt som mal možno, že 200. No a druhýkrát to bolo ozaj to, čo keď po nás išla tá medvedica, čo bolo ozaj, že extrémny zážitok, až hororový by som povedal. Tam neexistovalo, že zastaneme, ako tam bolo šťastie, že sme ako dobrí cyklisti, dostali sme to do dobrého šprintu, bolo to dole kopcom, ale to boli fakt, že zlomky sekundy. Určite by som si tam nelahal ani za svet. Čo poviem tak, že keď chodím po tých škôlkach, tak keď sa pýtam tých detí, že čo by ste robili, tak v podstate sú 2 typy, ktoré sú najčastejšie odpovede, aké sú. Prvá je, že robil by som mŕtvého, lahnem si pre toho medveďa. Dobre, ja im hneď ukážem toho veľkého medveďa, čo má 350 kg, toho golema v podstate, čo sme ho sledovali. Vrajem, že či by ste si vôbec lahli pre toho medveďa. A prečo by ste si láhali v prvom rade? Že či ho vidíš, ide okolo a ty si hneď lahneš. Dobre, to je prvé. A druhé je, že každý druhý by utekal. Potom sa ich spýtam, či dokážu utekať naozaj tak rýchlo ako auto, pretože medveď na krátku vzdialenosť dokáže vyvinúť naozaj veľmi, veľmi peknú rýchlosť, 50-60 km za hodinu, čo ide ako auto. Samozrejme na krátku vzdialenosť, ale tá stačí na to, aby v podstate dobehol toho človeka. Takže v prvom rade, keď vidíme niekde toho medveďa a nevie ešte o nás, stačí sa mu kľudne prihovoriť kľudným hlasom, alebo na ňu zapískať, smuknúť. On vtedy sa postaví na tie zadné nohy, neznamená to, že je to prejav agresivity. Veľa ľudí si naozaj v tých škôlkach myslia, aj niektoré pani učiteľky, že keď sa medveď postaví na zadné nohy, že už to je prejav agresivity, že už vtedy, že ide vybehnúť. To není pravda. Čo sa na teba pozerá, alebo si ťa chce pozrieť? Si to zažil, on robí tie výpady tými nohami, dúpe, fučí, hej, dopredu, presne tak, čiže takto ťa chce zastrašiť, že ťa skúša, že čo teraz sa stane, dobre? Takže v prvom rade, keď sa mu prihovoríme, to medveď, on sa postaví, ako som spomínal, a začne tam sledovať, čo sa deje, tedy stačí pomaly ustupovať. Pomalými pohybmi netreba ho dráždiť. On vtedy možno pochopí. Medveď je dosť inteligentné zviera, aby to pochopil. Nikoho nechce zožrať. Medvede nežerú deti. Ja neviem, odkiaľ to majú. V každej škole, keď sa pýtam, medveď žere deti, viem, to nie je pravda. Medveď nežere deti. Dobre, ešte nikoho nikdy nezožral. Takže verím, že to tak aj bude. Takže vtedy sa stáva, že keď mu dáte najavo, že ste v pohode, ten medveď v drvivej väčšine, možno 90% až viac, on odíde sám. Takže toto keby si urobil, to je ten najjednoduchší spôsob. Ale samozrejme, utekal som aj ja pred medveďom a teraz som vravil, že nie. Presne tak, utekal som. Nikdy neviete, ako zareagujete. Minimálne, keď stretne prvý raz, druhý, tretí raz toho medveďa. Proste je to obrovský šok pre to telo, minimálne stupne adrenalín. Teraz nevie, čo človek. Tiež som utekal, mal som aj dokonca takýto sprej tiež používam, ale chvála Bohu som ho nikdy nepoužil. Verím, že ho nikdy nepoužijem, ale tak som utekal, že som ho mal za sebou a som si osledoval toho medveďa. Našťastie
sa potom utočil, ja som sa dostal na voľné priestranstvo, čiže tých zážitkov je naozaj mnoho. Ale toto, keď dáme medveďovi o sebe vedieť, to je základ, ktorý by mal v podstate asi vedieť všetci. A už ako zareaguje medveď, treba počkať, neviem. Perfektne si to zhrnul s tým postavením sa na zadné, lebo toto je brutálny strašiak pre ľudí. Toto sa aj mňa pýtajú na prezentáciách, kade, keď sme v teréne, keď chodím na tie lesmirácké exkurzie s ľuďmi. Nebojte sa medveďov. A reálne, keď tí ľudia vlastne sa to dozvedia, že čo sa vlastne deje, tak si to tak uvedomia, že aha, medveď sa stavia na zadné, keď nevie, čo sa okolo neho deje. Niečo ho vyrušilo a tým, že sa postaví na zadné, má väčší rozhľad, sleduje si, aké má únikové, nevidím mu do hlavy to nikto z nás, ale jednoducho pozrie sa, aké má možnosti a čo je ten zdroj vyrušenia. A vtedy presne rozprávať, ja tomu hovorím veľa rozprávať, to je jedno, či mu poviem, čo som mal na raňajky, ja jednoducho niečo zo seba dostať, ideálne verbálne v tomto prípade a jednoducho rozprávať a ísť od toho medveďa tade, kade som tam prišiel. Kým som tam neprišiel ani ja, ani ten medveď sme o sebe nevedeli, to znamená, že to je najlepšia cesta, kade mu otváram viac možností, aby išiel inokade. Kým stojí na zadných, je dobre. Medveď, ktorý je pripravený útočiť alebo brániť mladé, na štyroch, hlava dolu, jak sklopené uši, jak šprinter na štarte. To vyzerá jednoducho, ten medveď alebo fučí a robí tam nejaké tie výpady. To je prúser, takisto ale funguje rozprávanie a cúvanie. Nemusím ísť dozadu, aby som nezakopol kľudne bokom, ale tade, kade som prišiel. Drvivá väčšina ľudí pri tomto strete sa okamžite rozbehne, bez rozmyslu. Medveď je to náš prirodzený inštinkt, ale keď sme to za tie 100 000 či koľko rokov nedokázali dostať z našich domácich miláčikov zo psov, kráčaš po ulici, po lúke, je tam na voľno pes, prejde okolo neho pešo, väčšinou ťa tak nejak odignoruje alebo sleduje, rozbehni sa pred psom, prejdi okolo neho rýchlo na bicykli. Je to rýchle? Uteká to predo mnou? Inštinkt lovca je tam ešte stále v tých psoch. Nie je to v divožijúcej šelme. Keď ho v momente prekvapenia, keď ty sa rozbehneš preč, väčšinou sa nič nestane, ale len si zvyšuješ šancu na to, že je to rýchle, idem. Jednoducho, ten moment prekvapenia pri medveďovi by som to zjednodušene povedal, že netreba podceniť a vravím rozprávať a ak je tam tá možnosť a ducha prítomnosť v tom momente, ja to chápem, že rozbehnúť sa, tak nerozbehnúť sa hneď v tom prvom momente, ale až keď tomu medveďovi dám najavo nejakým spôsobom, že idem odtiaľ preč, neprišiel som ho tam ohrozovať alebo jej ohrozovať mladé, už vôbec nie a najlepšie tade, kade som prišiel. Nemyslím, keď letíš dolu kopcom na bicykli a tam akože nie. Tam to bolo to ozaj, ale to je to najlepšie, čo môžem spraviť. S vysokou pravdepodobnosťou si z toho zoberie človek silný zážitok, ale nie zranenia. A naozaj strašne sa strašia ľudia tým, že nám požerú deti, alebo že jednoducho nás tu začnú žrať medvede, alebo zabíjať a podobne. Nedochádza u nás k predačným útokom. Ten medveď útočí, keď sa cíti ohrozený, alebo cíti ohrozenie teda toho svojho potomstva pri tých medvediciach. Takže postavenie na zadné nie je prejav nejakej agresivity, ale práve prekvapenia z väčšieho rozhľadu, ňufák hore a on nosom príjma čo najviac informácií. Tak. A on vyzerá ako keby ceril zuby pri tom, ale on sa nevie tak pekne usmievať, ako my nevie tak používať mimické svaly, takže... Nie, on sa neusmieva. Ešte teraz mi napadla otázka, čo sa ma tiež mnohí pýtajú a v podstate rád by som vedel aj tvoj názor, že teda tak moje by som povedal. A veľa ľudí sa pýta, že keď stretne medveďa, či je dobre vyliezť na strom, pretože medveď samozrejme sám vylezie. Keď máš karbonové tretry na nohách. Samozrejme, nelezie po konáru ako opica, ale ide potom kmeni, ale samozrejme ty by si vyšiel. Teda vraví sa, že keď vyjdeš v podstate až tých minimálne 5 metrov, pretože iba mladé medvede chodia na strom, starý, veľký, ťažký medveď určite nepôjde na ten strom. Takže či je to jedno z takých riešení, kedy človek môže byť v bezpečí? Moja taká globálna odpoveď na toto je, že ak máš čas, chuť, priestor a silu, choď. Sú ľudia, ktorí si v tom adrenalíne, lebo to je adrenalín, pri lezení na strom si privodili tie zranenia, s ktorými z toho obišli. Stalo sa to aj na Donovaloch tomu horskačovi jednému pár rokov dozadu. Zase titulok Medvedica napadla. On sa pošmykol, ona sa ho ani nedotkla. Ale tých titulkov je na Slovensku naozaj veľa, ktoré neboli potom dementované, ale ľudia sa toho boja.
Nemám na to úplne globálnu, ja nad tým stromom ako odpoveď, alebo teda nejakú jednotnú, nevidím ten strom ako zlé riešenie, ale zase ho v tomto prípade stretu s medveďom ho ani nevidím ako nutnosť. Keby ja napríklad, keď chodím po divočine a mám toho pochodeného celkom dosť, mám ešte väčší rešpekt ako pred medveďmi, mám pred diviakmi, ktoré čakajú naozaj do poslednej chvíle a tých diviakov máme v tých lesoch. Pred diviakom áno, hej, on ti nevylezie na strom. Tam stačí sa zachytiť. Ale zase ten medveď ťa tam nepôjde oberať ako salónku, nie sme pre ňoho potrava. Takže ako OK, ale zase nie každý v tom momente a aj bez toho momentu sme zrovna v stave, že budeme niekde liezť na nejaký nebodaj holý buk alebo neviem kde. Ako dám mu tým najavo, že nie som pre ňoho tá hrozba, ale ako nejakú... Skôr by som uprednosťou v rámci bezpečnosti ďalej od toho medveďa, preč od toho medveďa táde, kade som prišiel, že ako liesť na strom. V prípade teraz som si tak v hlave vytvoril takú situáciu, že už na teba beží ten medveď a... Lebo hrať mŕtvého, ty si to krásne spomenul, že vidia okolo ľudia ísť okolo medveďa a že ľahnem si na zem. Toto naozaj by som aj rád pripomenul, že to nie, že keď zbadám medveďa, že si ľahnem na zem a budem hrať mŕtvého. Hrať mŕtvého v podstate znamená neklásť aktívny odpor. O to sa jedná, keď ten medveď už beží na mňa a vidím, že už teda to nie je žiadne zastrašenie alebo čo. Jednoducho beží na mňa medveď. Hrať mŕtvého znamená zostať pasívne, ležať, najlepšie tvárou, bruchom k zemi, kryť si hlavu, krk. Ak mám čím prikryť sa voči tomu medveďovi, nie manželkou ani priateľkou, ale bicyklom, batohom, niečím, čo nie som ja, aby to schytalo tú prvú ranu a zostať pasívne ležať. Ale už keď ten nebojovať. Ten útok trvá zo štúdií ľudí napadnutých medveďom na Slovensku. Neopätovaný útok, to znamená, keď ten človek zostal či už v klbku, alebo v tých prípadoch, alebo proste na zemi pasívne, trvá kratšie a zranenia bývajú ľahšie, ako keď sa tí ľudia začnú šarpať, jednoducho kopať, byť s tým medveďom. Ten medveď prestane v tom momente, ako sa prestane cítiť ohrozený. To znamená, keď ja budem vyvíjať dosť silnú aktivitu, chápem, je to prirodzený inštinkt, kryť sa, byť sa a tak ďalej, šancu premôcť toho medveďa nemám. To znamená, čím skôr vyhodnotí, že nie som pre ňoho hrozba, na druhej strane stále nie som pre ňoho korisť, tak prestáva. Aj ľudia, ktorí boli uzemnení, či už utekali, alebo jednoducho dostali ranu, hryzanec, jednoducho boli zvalení na zem a v momente, ako ten medveď prestal, sa postavili a rozbehli sa preč, boli uzemnení nie vždy, ale stálo sa, že boli uzemnení znova, lebo ten medveď... A ešte, ako tiež nevidím mu do hlavy, ale hrať mŕtvého znamená neklásť aktívny odpor. Keď už medveď beží, vtedy si ľahnúť, nie keď kráča okolo, alebo jednoducho ho niekde vidím za potokom na druhej strane, že si tam ľahnem. Hej. Vtedy je čas na to, tade, kade som prišiel. Keď je to mimo mojej plánovanej trasy, alebo jednoducho len niekde tam, OK, pokračujem, ani o mne nevie, idem mimo neho, ale ak je ten medveď predo mnou a nebodaj už som ho vyrušil, tade, kade som prišiel. Ja verím, že sme ako vyčerpali dostatok informácií, ktoré sme sa dozvedeli. Ja som sa tiež dozvedel, možno ešte jednu otázku mám, Martin, na teba na záver. Ty myslím, že občas aj sprevádzaš ľudí, alebo tak, že chodíte pozrieť nejaké medvede. Koľko taký medveď bere za človeka, keď mu donesieš? Ako? Že je tam nejaký, že žena, muž, alebo beloch, černoch, koľko on si? Ja tak to ako, mám práve, že opačne. Nemá taxu ten medveď. Ja to mám tak opačne vymyslené. Neviem, či teda ste videli v tú medenú väžu tam s tým prašivcom. Ja potom v tej doline sa snažím zavolať, že už poď von. Takže nenosím tam medveďom ľudí. Skôr je to o tom dostať medzi čo najviac ľudí tie informácie. Nie je až tak cieľom aj v rámci tých exkurzií lesmírnych, nie je až tak cieľom vyslovene pozorovať. Samozrejme tá čerešnička, keď tam príde, tak je to super, že si cez ten monokulár pozrieme tie zvieratá vo svojom prirodzenom prostredí. Ale ide čiže o to... ďalekohľadom ich sledujete. Áno, nie je to o tom, že by sme niekde, lebo viem, že sa nielen vo svete, aj na Slovensku sa krmia jednoducho na nejakých miestach zvieratá a vodia sa a ľudia si pôjdu a spravím si fotku takú, že ju nemusím ani kropovať potom, hej, vo foťaku. Nie, toto nie je ten prípad týchto exkurzií. Je to presne o podaní spôsobu života, správania sa na území s výskytom medveďa, ukážky napríklad medvedích stromov,
ako tie zvieratá fungujú. Ako sú dodriapané, čo si všímať vlastne. Hej, že vlastne čo to je? Dlho sa tvrdilo, že sú to hranice medvedích teritórií. Až tak to nie je. My si zdvihneme telefón a zavoláme si, keď chceme, alebo si ľudia lajknú, neviem čo, tak medvede si to chodia navzájom lajknúť k tým stromom. Jednoducho je to ich komunikačný úzol a takýmto spôsobom chemicky komunikujú. A nechodia tam samozrejme len medvede. Ty máš s tým krásne skúsenosti, že tam tieto miesta využívajú po prírode aj rôzne zvieratá. Takže týmto smerom ja tie exkurzie naše smerujem rozšíriť čo najviac povedomie a aspoň trošička pribrzdiť tú demagógiu, čo ako naozaj so strachom sa ľahšie manipuluje s tými ľuďmi. Nechoďme ďaleko, pandémia, migranti a tak ďalej. Teploši jednoducho pomenia nám. To sú témy, s ktorými sa burcuje verejnosť a medveď žiaľ medzi ne spadol a je to kope ľudí to vydobilo celkom dosť slušne platové miesta. A sú to také témy, pri ktorých by sme, myslím, mohli ešte hodiny pokračovať pri pive, ale tu pri tatranskej minerálke chalani to myslím, že už aj že stačilo a vyčerpali sme úplne túto tému. A ja vám ďakujem strašne za návštevu a za to, že ste prišli. Boli tu so mňou Martin Peleš z Lesmíru, z Tatranskej Lomnice. Ďakujem ti. Ja ďakujem za pozvanie, díky moc. A bol tu Tomáš Kučera, zase Lipták, alias Cool, alebo Cool Wildlife, s ktorým sa uvidíme, dúfam, že aj v júli pri našom každoročnom herbáriku. Ďakujem ti, Tomáš. Ďakujem pekne, takže keď bude možnosť, rád prídem. Nie, že bude možnosť, bude to určite, ešte si predtým pozrieme, možno, že nejakého medveďa hádam. A ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť. Moje meno je Pavol Iglo z Iglo Brothers. Ahojte. Čaute. Ahoj. Ahojte. Stop!